Ale takto by to mohlo byť. Máš na strane? No. Pohode. Hej, pozerala som teraz pomeru. Lebo ja nahrávam. Jej. Ahojte. Vítam vás pri mojej štvrtej časti seriálu Recenzie. Túto časť môžeme nazvať Ako by som chytal ja, alebo Akú taktiku by som volil ja. V tejto časti sa zameráme skôr nie na produkty, samozrejme trošku si porozprávame niečo aj o tom, ale tentokrát to bude hlavne o spôsobe krmenia, o spôsobe vyhľadávania miesta a taktiky na lov. Dal som na Facebook taký príspevok, že môžete mi kľudne hocikto z vás napísať, o čo by mal záujem a čo by vlastne chcel vidieť v mojich videách. Párkrát sa tam aj spomenuli určité veci ohľadne výbavy, ale hlavne, čo mi prichádzali správy od viacerých ľudí, tak ich viac zaujímalo rozoberatie vlastne tej taktiky lovu, toho krmenia a týchto vecí vlastne okolo toho. Lebo je pravda, že často rybárske videá sú točené spôsobom prišiel som, nahodil som alebo vyviezol a už sú potom len zábery, ako sa fotíme s rybou pri vaničke a podobne vlastne. Že nie je tam rozoberatá tá podstata toho lovu. Samozrejme veľa rybárov, aj ja, niektoré veci na konkrétnych miestach samozrejme neradi zverejňujeme proste, lebo sú to veci, na ktoré sme museli prichádzať časom a trvalo to veľa, veľa času, zakiaľ sme prišli na ten správny spôsob ako na toho kapra, na konkrétnom mieste. Takže aj v tých rybárskych videách je to niekedy také, že škodili by sme sami sebe. Preto sa aj ľudia nemôžu čudovať tomu, že niekedy vlastne rybári neradi zverejňujú úplné detaily toho lovu. Lebo proste je to vec, na ktorej oni dreli a zisťovali to svojimi veľa, veľa hodinami, dňami, pokiaľ prišli na ten správny spôsob. Takže bolo by to dosť také nefér hneď vyzradiť vlastne tú podstatu toho lovu alebo ten spôsob na danom mieste. Preto som sa rozhodol, ja to teraz spravím tak obšírnejšie vlastne, ja to poviem, že globálne. Rozeberiem si určité miesto, povieme si, ako by som tam krmil ja a podobne. To už je na vás, či to použijete na také vode, na rieke a podobne vlastne, že čo si z toho vy zoberiete. A ešte za ďalšie by som chcel povedať, že samozrejme sa nájdú ľudia, ktorí nebudú s mojimi názormi súhlasiť, lebo to je ako vo všetkom, či je to v športe, či je to v, ja neviem, médiá, či je to korona, či je to hocičo, proste stále sú niekoľko táborov ľudí, ktorí súhlasia s názorom, nesúhlasia s názorom. Ja to budem rozprávať takým spôsobom, že to by som ja tak postupoval. Možno keď niekto nebude súhlasiť, nevadí, máte svoj štýl, svoj spôsob, ako by ste to spravili vy. Možno si zoberiete z toho môjho názoru niečo, možno nie. To je už na vás. Je to hlavne kvôli začiatočníkom vlastne toto video robené, aby mali troška od čoho sa odraziť a vlastne ľahšie sa dostávať k tým svojim úspechom. Troška im pomôcť samozrejme treba. Ja som napríklad taký iba, ja veľmi dbám na to, že oveľa viacej si cením to, na čo prídem ja sám. Ale tak ono to trvá strašne veľa času a samozrejme ľudia koľkokrát ani nemajú toľko času sa dostať k vode tak často. Ja napríklad v roku 2021 som mal 97 vychádzok na 12 rôznych revírov. Bola tam rieka Váh, Čierna voda, Malý Dunaj, Veľký Dunaj tam bol, Vodná nádrž Kráľová, potom nejaké štrkoviská v okolí, Malá Nitra, Veľká Nitra. Takže stále som v podstate menil tie miesta. Ja nemám ani rád lov, že by som vyhľadával vyslovene jeden revír alebo vyslovene jedno miesto. Ja sa rád zdržujem povedzme sezónu dve v jednej lokalite, ako napríklad na Kráľovú. Ja dve sezóny v podstate som chodil na jednu takú časť, na ktorej som chytal na viacerých miestach.
Takže ja si to tak prechytám proste a potom už príde ten impuls, aha, dobre, už som tu bol, poviem, že na 10 rybačkách, tak teraz je čas ísť ďalej. A zmením buď úplne celú lokalitu, že na ten revír už v podstate nebudem chodiť, alebo ako v prípade vodnej nádrži Kráľova, kde je to obrovské, proste tam je tých lokalit viacej, sa to dá tak vybrať, takže tam zase myslím, že asi v budúcich rokoch začnem trošku po iných miestach popozerať a tak, aby sa to zase zmenilo, lebo stále tá rutina, ja to nemám rád. A je to samozrejme aj výzva. A to je to dobré, že vlastne človek sa pri takýchto zmenách miesta a revírov najlepšie naučí. Nenaučíte sa v podstate chytať ryby tým, že budete chodiť na jedno miesto, na jedno štrkovisko alebo na jeden úsek rieky 10 rokov a proste budete každú rybačku v podstate robiť to isté. Alebo obmieniať svojich tých základných 5 spôsobov lovu a vlastne budete stále robiť to isté. Len za tým, že viete, že to tam funguje, tak chodíte tam. Ale ja mám radšej také výzvy, že proste niekam prídem, nepoznám to vôbec, neviem, aké tam je dno, neviem, aké sú prekážky pod vodou. Proste, či tam je vôbec ryba, či sa tam zdržiava. A z tohto ja mám rád potom, že sa vlastne učím na týchto veciach, na týchto lokalitách a stále spoznávam a stále niečo nové. Ja mám rád takéto vyhľadávanie. Takže si to aj tak rozoberieme. Ja by som chcel vlastne v tejto časti to tak rozobrať, celú túto taktiku, že ako by som to robil na malej rieke, ako by som krmil na veľkej rieke, ako by som krmil na vodnej nádrži a tak. Takže sa pripravte, pravdepodobne táto časť bude dosť dlhá, lebo je to fakt, keby som to chcel rozobrať úplne podrobne, tak toto video by malo fakt niekoľko hodín, lebo ak si to zoberiete, že tých druhov, tých vôd, tých revírov je strašidelné množstvo a na každom jednom revíri je ešte ďalších XY malých rozdielov, napríklad bahnové jamy, štrkové lavice a podobne. Zase sa to tam mení, takže sú to skupiny revírov a každý ten revír má ďalšie malé skupiny, na ktoré by som rozdielil vlastne ten spôsob toho lovu, toho krmenia a týchto vecí vlastne okolo toho. Takže proste to video, keby som to chcel úplne do detailu, tak by to bolo extrém. Ja sa budem snažiť spraviť z toho taký výťažok, a aby to bolo také obširnejšie. Spravíme to tak, že ak budete mať nejaké ďalšie konkrétne otázky k tomuto, tak mi to môžete písať pod toto video na YouTube a samozrejme mne sa to ukazuje, takže ja keď budem mať čas, ja odpíšem vlastne k týmto komentárom a vysvetlím niečo, čo sa v tomto videu neobjavilo, čo by ste chceli ešte bližšie vedieť, nejakú vec, ak vás napadne, alebo vám to tu bude chýbať, lebo ako hovorím, nedá sa to úplne do detailov rozobrať. Takže, ja som si spravil taký malý zoznam, že podľa čoho budeme postupovať, aby to malo troška taký zmysel. Takže vyhľadávanie miesta a vyhľadávanie rýb, by som povedal, to je tá prvá vec, ktorá nás zaujíma, keď prídeme na nejaký nový revír, alebo aj na revír, ktorý poznáme, len musíme si všímať tie vplyvy tej prírody, počasia, teploty, vetra a ďalších vecí, čo by mohlo ovplyvniť, kde sa rýba momentálne nachádza. Takže vždycky najdôležitejšia vec je proste miesto. Vy zbytočne nájdete, alebo si budete mysleť, že dobré miesto, ale pritom to bude neideálne, budete tam krmiť. Môžete tam zlaté guličky naházať, môžete boostrovať boilies, môžete tam dať partikel, môžete čo chcete. Proste keď máte zlé miesto, tam záber možno spravíte, ale s veľkou pravdepodobnosťou proste sa vám tam iba neukáže. Takže najdôležitejšie je nájsť tú rybu. A na tieto veci ja používam napríklad, začneme tých úplne, že základná vec, malá rieka, malé nejaké štrkovisko, nejaká taká dvojhektárová voda nejaká v lese alebo niečo také, tak tam je najpodstatnejšie vlastne počasie, aké je. Keď je napríklad, dajme tomu, že jar, idem na malé štrkovisko. Samozrejme vyhľadávam pličiny alebo nejaké malé zátoky, kde sa pravdepodobne ohrieva voda skôr ako v iných častiach tohto revíru. Takto isto sa to môže aj na rieke
zohľadniť, lebo takisto ryby radi vyhľadávajú tie pličie miesta, presvietené miesta, napríklad rieka, ktorá má úsek moc v lese, zarastená, proste ide tá rieka cez les. Tam to slnko celkovo nezohrieva to okolie, tie rieky, tie brehy a tieto veci okolo, lebo neprechádza cez tie stromy. Takže skôr by som odporúčil napríklad na tej rieke na jar vyhľadávať miesta, kde je čo najviac slnka, čo najviac tam svieti slnko, pličia voda, kľudnejšie tečúca, lebo v podstate teplota vody nie je ešte nejako vysoká, že by v nej bol nízke percento kyslíka, takže ryba ešte nevyhľadáva vyslovene nejaké rýchlejšie tečúce úseky. Teraz napríklad hovoríme o rieke Nitre. Takže niečo také presvietené, kde tá ryba vyslovene by išla už sa zohrievať, keď už teplota vody stúpa 8 stupňov a viac, že už to je tá aktivita, tá jarná, tak vlastne zohľadňovať toto. Veľmi často pomáhajú v týchto veciach slnečné kvalitné okuliare, nejaké polarizačné. To je naozaj veľká pomôcka. Ja som pomocou tohto už veľmi, veľmi veľakrát aj na takom malom štrkovisku, kde som chodieval, a tak, že proste pomocou tých okuliarov doslovne sa dajú tie ryby nájsť a vidíme ich, že kde sa chodia vyhrievať, kde sa to tak hýbe. A dôležité je proste sledovať tú vodu. Nie je dôležité prísť, pozrieť, otázka 5 sekúnd a ísť ďalej. Vy keď hľadáte tú ryby, tam musíte prísť potichu, zostať na jednom mieste a vlastne sledovať tú hladinu, ten prietok a pozerať vlastne, kde by sa tá ryba prevalila, alebo možno vy si myslíte, že to je len tieň od stroma a zrazu ten tieň odíde. A proste aj pomocou tých okuliarov, aj tou trpezlivosťou vy prídete na to, že tá ryba tam je. Takže žiadne rýchle prehľadávačky, proste na to musíte mať čas, musíte byť ticho a sledovať to. Proste žiť s tou prírodou, to nie je len hurá, idem na ryby, pobehám tam, buchocem a čo ja viem, čo proste to. To musí mať svoj čas aj všetko, tú trpezlivosť. No takže, takýmto spôsobom, pomocou tých okuliarov a takto. Potom, ďalší spôsob vyhľadávania, samozrejme v dnešnej modernej kaprarine sa používajú rôzne sonary. Ja mám pevný sonar, na čom? Používam veľké rieky, veľké vodné nádrže, veľké štrkoviska. Proste sa idem na čom, zoberiem sonar a idem, hľadám pomocou tohto rôzne hrany, rôzne jamy a podobné také, by som povedal, zvláštnosti na dne a samozrejme aj vyhľadával tú rybu. V niektorých prípadoch aj to vyhľadávanie, vyslovené vyhľadávanie ryby pomôže. Ale niekedy to býva tak často, že máte plný sonar ryb, proste si myslíte, že ste všetko vyhrali, to tam nahodím a musia to zožrať. A tá ryba tam nie je. Ryba tam je, ale tam nežer. Ja som si všimol tak, a ja to často aj takto medzi chalami ako spomínam, že vy zbytočne nájdete rybu, keď ona je v obývačke, kde nežere. Vy musíte nájsť tú rybu v tej chvíli, keď je v kuchyni. Ja to poviem, to je tak, prírodná to k ľuďom. Ale že keď je v kuchyni a kde tú potravu prijíma. Lebo sa mi často stalo a viem, že aj veľa ľuďom proste, že našiel som ryby, veľké množstvo proste húf a hlavne v zimných mesiacoch som to často mával, že proste som tam trošku zakrmil, položil som tam montáž medzi tie ryby a nič. Nespravil som záber. Ale druhú palicu som dal o nejaký kus ďalej, bolo tam nejaká jama bahnová vedľa toho miesta, o niekoľko metrov. A to bolo už miesto, na ktoré odchádzali raz za čas tieto ryby z toho húfu a proste išli vyhľadávať to jedlo. Išli do kuchyne, ja to poviem tak. A často sa mi stalo, že tie ryby som odchytával na okolitých miestach, kde som ten húf našiel. Že proste tá ryba neišla z toho húfu, z tej obývačky, kde ona len oddychovala a úplne sa mohla vypadnúť na moje boilies a popku a hocičo, proste to neprijímali. Ale sa mi stalo, že tie ryby som odchytával z toho vedľajšieho miesta. Takže treba sa prispôsobiť týmto veciam a nikdy nestaviť na jednu kartu. Nájdem veľa ryb, proste wow, a obidve udice tam položím. Nie, není to dobré. To proste treba jednu obetovať aj na také miesto, kde tú rybu sme nenašli s tým sonárom, ale mohla by sa tam ukázať tá ryba. A to môžu byť koľkokrát tie žolíky, tie miesta, kde to vystrelí a vlastne tá ryba príde. Takže nespoliehajte sa vždycky na sonár, keď nájdete ryby. Často to býva omyl.
záleží aj, aký je mesiac a všetko. Zase to má svoj vplyv. Zase, keby som o tomto chcel rozprávať, už len táto jedna téma je proste na veľmi dlho. No ale takto obširnejšie to dáme. Potom ďalší spôsob používam nahadzovací sonar. Veľmi dobrá vec na malé rieky, pomaly tečúce, na malé štrkoviská. Oni aj keď uvádzajú, že dosah 100 metrov, nahodíte to 100 metrov, spáruje sa vám to, za pár sekúnd to vypadne, zase sa to spáruje, zase to vypadne a proste není to spoľahlivé na takú vzdialenosť. Takže ja to používam na malé štrkoviska, na malé rieky, mŕtve ramená a nejaké takéto podobné rieky. Kde to je, povedzme, do tých 50 metrov, to mi úplne vyhovuje. A je to veľmi dobrý pomocník, hlavne na tých mŕtvych ramenách a na takýchto vodách, kde je veľa prekážok pod vodou. Často fakt my pod tou vodou si myslíme, wow, to je krásne, bez problémov. Hodím deeper, zrazu ťahám a zbadám tam veľký strom, o ktorom som vôbec nemal šajnu, že tam je. A je to preto veľmi veľký pomocník. Vy si môžete nájsť takéto miesto, kde je padnutý tento strom. Keby ste nemali ten deeper, tak to možno nahodíte presne priamo do toho a zachytíte. Ak nemáte deeper a chcete takto prehľadať miesto, tak odporúčam čisto len s olovom. Nedajte tam montáž, aby tam nebol háčik, aby sa to nezachytilo. Olovo, vy cítite, keď ťaháte vlastne to olovo, keď aj cez prekážku. Tak sa dá proste troška prehľadať to miesto, ak nemáte ten nahadzovací sonar. Ale je to veľmi dobrá vec, ja to odporúčam a veľmi rád to používam na nových miestach, ktoré nepoznám. Týmto vlastne si nájdeme napríklad jednu nejakú prekážku vo vode. Vieme, že tie ryby proste tie prekážky majú radi a často na riekach napríklad mám na jednom mieste prekážku. Mám na jednom mieste prekážku, odtiaľ to tečie prúd a tá ryba sa často skrýva za tými prekážkami vlastne, kde ten prúd sa láme a sú tam, je tam nejaký točak vlastne alebo zoslabenie toho prúdu, kde tá ryba si môže aj oddychnúť a podobne. Takže ryba rada vyhľadáva takéto miesta. Takže logika, keď takéto nejaké miesto nájdeme pod vodou, samozrejme je dobre. Ja by som to spravil tak, že tu mám prekážku, odtiaľ to takto tečie prúd, týmto smerom. Ja by som si dal palicu napríklad niekde sem a nahodil by som za prekážku, za ňu, na čo najmenšiu podstate vzdialenosť, ale pod uhlom. Nie takto, hneď za ňu a rovno nahodil, lebo ryba zabere a už je v prekážke. Vy, keď sa dáte sem, vlastne nižšie, pod tú prekážku, nahodíte to za ňu, tak vám vznikne proste ten uhol toho silónu smerom k prúdu. Zatiahnuť cievky, dobre ukotviť prúd a spoliehať sa na to, že ryba, ak zabere, veľmi často tendencia je, hlavne tých menších kaprov, to často býva, že vlastne vyšľatujú smerom do tej prekážky. Samozrejme tým, že my máme zatiahnutú brzdu na fakt pevno, nehovorím, že úplne na bomby, ale fakt pevno, ten prúd je ukotvený, takže tá ryba, aj keď chce tam vyštartovať a keď aj vytiahne z tej cieľky, tak jej tá cesta do tej prekážky bude trvať o niečo dlhšie a nám v týchto prípadoch pomáha fakt každá sekunda. Takže nám to ušetrí ten čas, ktorý nám možno tú rybu zachráni, ona tam nestihne prísť, alebo často sa stáva, že keď ona vlastne cíti, že to tam nejde, že tá udica, že ju nepustí, tak potom sa odkloní, pustí sa vlastne dolu prúdom a ide. Takže takto by som využil vlastne aj tú taktiku, že týmto spôsobom, lebo často to býva tak, že chcem byť čo najbližšie vlastne k tomu miestu, kde nahadzujem na rieke. Teraz hovorím fakt o malej rieke. Samozrejme, nedá sa to v každých spôsoboch, ale je to jeden z variantov, ako sa to dá vlastne použiť. To bol jeden z takých spôsobov na malú rieku. Samozrejme, to je desiatky až stovky rôznych taktík, rôznych spôsobov. To proste každý si musí premýšľať, keď prídete vy na to miesto a premýšľať, že čo by tá ryba spravila, keby mne zabrala a mám to tu nahodené, keď je tam padnutý strom. Proste dobre si rozmyslieť, že aj keď spravím záber, aby som vlastne docielil to, že tú rybu vytiahnem.
nie je to len silou mocou to, že spraviť záber, ale aj tú rybu vlastne zdolatiť. Takže aj na tom veľmi záleží. A preto vždycky musíte premýšľať nad tým, že akým spôsobom, kde tú rybu najlepšie nájsť, aby docieliť záber a zdolať ju. Proste to, tie veci musia všetko súhľadiť do sebou. Ďalšia vec, ktorá sa používa často na mapovanie dna a vyhľadávanie v podstate rýb, keď my vieme, že často sa ryby nachádzajú pod hranami nejakých lavíc alebo hore na tých laviciach, tak je dobré vedieť vlastne, aké máme dno na danom revíri, kde chytáme. Hlavne také štrkoviská, keď sa chytá na odhod, že sa nesmie použiť čln a nemáme peniaze na to, aby sme si kúpili nahadzovací sonar, predsa len nie je to málo peňazí, taký ten kvalitnejší, tak sa často používajú marker. Klasický marker, ja mám tento od Delfínu ako úplne dostatočná vec, nemusí byť super, super, neviem, aký špeciálny, stojí to úplne pár euríček a dva sú v balení, proste žiadny problém. Používanie marku, ja vám teraz nebudem presne vysvetľovať vlastne, ako to funguje, to sa dá dohľadať hoci kde na nejakom, na YouTube a podobné, sú na to veľa manuálov, aj na Google, dá sa to pekne nájsť, není to nič zložité. Takže pomocou marku je dobre vlastne si nájsť tieto hrany. Tu je to, že vy nevyhľadávate s tým rybu, vy vyhľadávate miesta, kde by sa tá ryba mohla najskôr vyskytovať. Nejaké bahno, proste hĺbku vody, jamy a podobné. To dokážete pomocou marka, kvalitného veľkého olova, to dokážete nájsť. Musíte mať na to dobrý prúd, pevnejší. Ja používam od Delfínu 3,6 m a 3,5 libry prúd Orbit. Mne vyhovuje na moju postavu a na môj štýl hádzania, je ideálny na tieto veci. S týmto prútom hádžem aj ten nahadzovací sonar, takže mám zvlášť prút čisto len na takéto vyhľadávanie a sonarovanie a podobné. Je to ideálne, lebo tento prút je pevnejší ako tie, čo používam napríklad na klasické chytanie. Takže nezáleží mi na tom, že aká by bola s tým zdolávačka alebo tak. Je to tvrdší prúd, dá sa s tým aj krásne chytať bez problémov, sú to dobré nahadzovacie prúty, ale zase ja si ľúbim viacej tú zdolávačku užiť, tak mám radšej mäkšie. 2,75 libry alebo 3 libry a 3,6 metra, to je taký môj ideál na nahadzovanie. Takže toľko k tomu marku. Prešli sme si spôsobom vyhľadávania miesta. To je tá prvoradá vec. A druhé, čo nasleduje potom, to je krmenie. Krmenie má takisto veľmi veľa, ja to poviem, spôsobov alebo druhov toho krmenia. Záleží veľmi veľa na teplote vody, záleží na ročnom období, záleží na dĺžke rybačky, ktorú máme v pláne. Či ideme na 5 hodín, na 12 hodín, na 24 hodín, na týždeň. Proste vždycky je treba k tomu prispôsobiť aj toto krmenie. Samozrejme, nemôžeme krmiť rovnakým množstvom v decembri, keď je voda 3-stupňová, alebo v apríli, v máji, keď voda má už 13, 14, 15 stupňov, že sa prehrieva alebo zohrieva na tú ideálnu teplotu, kedy tá ryba najlepšie prijíma potravu. Ryby alebo kapre majú taký najväčší problém prijímania potravy cez zimu, keď je veľmi studená voda, január, február, tu bývajú tie najhlubšie mesiace, ale takisto aj veľmi prehriatá voda nie je ideálna, to sú tie letné mesiace, júl, august, september, vtedy tiež tá aktivita tých kaprov klesá, lebo proste tá teplá voda im nevyhovuje. Takže aj tieto všetky faktory človek musí vždy prispôsobiť tomu krmeniu. My si teraz v podstate ako keby tak nasimulujeme jednu rybačku, dajme tomu malé štrkovisko, 8 hektárov, dá sa chytať len na odvod, bez člna, jar, apríl, dajme tomu maj, že už tá aktivita tých rýb je celkom dobrá a skúsim vysvetliť, čo by som ja v takýchto prípadoch, v takýchto podmienkach vlastne robil a ako by som krmil. Takže, miesta by som zvolil jednoznačne jedno tak
svetlejšie, nejakú zátoku alebo nejakú príčinu, nejakú lavicu s pevným dnom. To by bolo prvé miesto, ale nikdy sa nespoliehajme na to jedno miesto. Skúšajme vždycky rozdielne. Aj keď sme v podstate presvedčení, že tu tá ryba musí byť, ale nedávajme tam obidva produkty. Vždycky jednu skúsme v iných hĺbkách, alebo pri nejakej prekážke, alebo proste niečo, čo nás zaujalo pri tom výbere. Takže druhú palicu ja by som dal do hĺbšej vody, kde sa ešte môže ryba zdržiavať, povedzme, že po zime, že není úplne rozlezená a ešte stále sa drží v takých tých blatových jamách a podobne. Ja mám rád tieto blatové miesta, takže povedzme, že tam by putoval môj druhý prúd. Teraz si musím zvoliť kremenie. Záleží aj na tom, že či je to štrkovisko moc naštevované, často tam chodia rybári, takže ryba sa nebojí hluku, tak v takomto prípade sa je dobré použiť na krmenie z pombovej rakety. Proste sú všelijaké druhy, je to veľa, veľké, malé, potom také na 4 časti, čo sa roztvárajú, ako táto napríklad, potom tie klasiky na 2 časti, ako je táto. Každému, čo vyhovuje. Každý má rád ten svoj typ. Takže odporúčam používať tieto spombové rakety. Ale keď sme na nejakej vode, kde tá ryba nie je moc zvyknutá na to buchotanie, lebo tá raketa predsa len na tú hladinu buchne silno a ten náraz je proste taký hlučný a môže to tú rybu rozplašiť a je to často vidieť na takých vodách, kde je treba byť ticho alebo sa prispôsobovať proste tomu okoliu, že tá ryba nie je tak rušená. Tak v tom prípade je lepšie použiť kobru. Ja používam od Delfínu karbonovú kobru. Super vec s spodným plnením. Tuto príručke sa vlastne dáva boilies, perfektne sa s tým hádže na veľké vzdialenosti. Troška sa predmočia gule a s týmto hádžem, suché gule, keď sa hádžu, tak je dosť hlučná. Proste ako prechádza tá gula cez tú karbonovú tyč, tak je to počuť, proste je taká hlučná. Ale keď sa tá gula troška namočí, vtedy to lieta úplne brutálne a potichu. Takže v prípadoch, kde je treba byť tichšie, tak radšej odporúčam predsa len tú kobru, lebo aj tie guličky 20 mm, keď dopadávajú na tú vodu, není to až také rušivé, ako keď dopadáva proste tá veľká raketa a búcha to tam. To treba aj na toto myslieť. Tak nebudeme prerušovať, pokračujeme v tom, jak som hovoril, že sme na štrkovisku. Toto štrkovisko, dajme tomu, že je dosť navštevované. My chceme, alebo máme taktiku loviť ryby stredné a väčšie rozmery kaprov. Keby som chcel chytať malé ryby, zoberiem si feeder, udicu, krmítka, malé peletky a podobné popečky a chytám pleskáčov, karasov, malých kapríkov a podobné. To je taktika na čo najviac záverov. Zase nechceme spraviť veľkú selekciu, že len tie najväčšie ryby. To je zase iná taktika. My to teraz spravíme tak, že ja chcem spraviť viac záverov, ale radšej od tej väčšej ryby. Takže také stredné veľkosti až väčšie. Toto jazero, kde sa práve nachádzame, povedzme, že má osádku kaprov, bežne chytá sa tam, ja neviem, 10-15 kilové kapre, výnimočne nejaké 20 pár kusov sa tam nachádza, dajme tomu. Takže my zvolíme také krmenie, aby sme zaujali skôr tie väčšie ryby a aby nás neotravovali tí malí. Takže ja by som na tú lavicu, kde je plitká voda, je to také osvetlené miesto, kde sa môže chodiť tá ryba už vyhrievať na tú jar, tak tam by som zvolil krmenie suché boilies, dal by som tam kraba, kde je len to krab, 20-ky a polovičky 20-ok nakrájal, jedna k jednej v podstate, a házal by som to tam s pombou. Dal by som na prvý zákrm také kilo. Nepreháňal by som to. Kilo boilies úplne pohode. Ak chceme, že nemáme peniaze, alebo nechceme minúť veľa peňazí, tak môžeme do toho zamiešať nejaký pelet, dajme tomu halibutky, tiež nejaké percento, ale nespoliehať sa vždycky len na tej halibutky. Vždycky v tom krmení musí byť
obsah takého istého krmenia, ako budeme mať pod háčikom. To je moja taktika. Ja celý život v podstate som chytal tak, že čím som krmil, na to som aj chytal. A vždycky mi to fungovalo, takže to v tom krmení sa musia nachádzať aj také bojlisky, ktoré máme pod háčikom. Dobre, takže toho karba, dajme tomu, že kilo by sme tam dali a pod háčik by som volil 20 mm guličku, busturovanú, takisto karb. Taký chytlavejšia, takú chytlavejšiu montáž, nejaký centimetr od háčika a uvidíme. A zase by sa to potom odbíjalo, keby náhodou prišiel odtiaľ záber rýchly od malého kapra, potom by sa mohla dať 24 gula a podobné proste. To už zase nadvezuje na to ďalšia vec, čo by pokračovala. Keby zábery neprichádzali žiadne, tak by sme mohli začať vymýšľať, orezať tú 20 mm guličku, aby sa rýchlejšie uvoľňovala a podobné, pridať nebobku a niečo tak. Dobre, takže toto máme jedno miesto a jeden prúd. Teraz druhý prúd, ktorý mám v tej jame, alebo chcem dať do tej jamy, kde je bahno. Do toho bahna by som radšej dal niečo voňavejšie. Niečo ako napríklad robinet moruš, je to predsa len také výraznejšie boilies. A toto boilies by som predmočil. Dal by som si 20 a polovičky 20 do vody. Není moc dobré používať chlorovú vodu z domu, radšej buď dažďovú nejakú odchytenú, alebo priamo z jazera úplne najlepšie. Dal by som si ich predmočiť, nech oni sa natiahnu touto vodou a touto esenciou, ktoré vlastne oni vypustia do tej vody a vlastne nasajú naspäť do seba. Lebo vy keby ste hodili do tohto blata, do toho bahna suché boilies, tak by sa mohol stať taký prípad vlastne, že tie boilies majú tendenciu natiahovať do seba vlastne tie okolité pachy. Ono to je ako špongia, povedzme. A vlastne toto boilies suché by mohlo do seba natiahovať ten smrad a tie pachy z toho dna. To my moc nechceme. My chceme, aby to miesto bolo výraznejšie, aby tú rybu to prilákalo. Takže by bolo dobre to predmočiť, aby sa to natiahlo touto vodou. My potom tie predmočené boilies vlastne nakrmíme do toho bahna, padne to tam a už to nebude ťahať do seba toľko toho smradu. Ale záleží aj na tom veľmi, o aké bahno ide. Lebo stretol som sa na veľa miestach aj s takými bahnami, by som to povedal. Napríklad na Veľkom Dunaji, keď som bol, tak tam boli také úseky, kde hlavne chodili tie lode v tej plavebnej dráhe a tam bolo bahno vyslovene také čierne, hnusné, to smrdelo strašne, to bolo odporné. Ja si myslím, že proste tam ryba vyslovene do toho ani nechcela ísť. To dokonca aj v mojej poslednej časti Lovka pra 19, tam ten bager, konkrétne toto bahno, on bagroval a to tak smrdelo, to bolo odporné. Ja si aj preto myslím, že proste ten kapra tam nevyšiel do toho hľadať nejakú potravu, lebo to bol humus, fakt, ako ja by ryba tam nejdem. No, ale existuje aj bahno, ktoré je pre kapre lákadlom. Bahno hnedé, to klasické, takéto ílové, kde sa nachádzajú rôzne živočichy, gamarusy, škeble a podobne. Tak ten kapor tam vyslovene do toho bahna chodí vyhľadávať vlastne tú potravu a to je to bahno, ktoré by sme my chceli. Niekedy sa to dá zistiť aj čisto len pomocou boilies, keď nahodíte. Už sa mne niekoľkokrát tak stalo, proste som vytiehol, čo aj po dvoch hodinách boilies, ovoňal som ho pod háčikom to, čo bolo, a vyslovene smrdelo hnusným bahnom. Vôbec som to tam nevrátil na to miesto, to miesto som hneď zrušil a hľadal niečo iné, kde by som to mohol položiť, lebo do toho hnusného bahna smradlavého by som ja proste to nedával. Je rozdiel bahno a bahno. Takže aj na toto si dávať treba pozor. Dobre, takže máme tu druhé miesto, kde by som dal vlastne ten orbitlen moršu, tie je predmočené. Takisto by som to zakrmil s pombom, tak zase okolo kila. Samozrejme, prispôsobil by som to potom už ďalšej aktivite, že či by som dokrmoval viacej, alebo za každý záberom len jednu raketku. To už záleží zase na tých ďalších veciach, ktoré nasledujú potom vlastne, čo by sa odohralo na tých miestach a či by závery prichádzali. K tej moruši, na to krmné miesto, ja by som volil do bahna asi popku, 16, na začiatok, samostatnú 16 popku, ale použil by som ju na šnúrkový nadväzec. Nedával by som tvrdý rolník z fluorokarbonu nejaký 50 alebo tak, lebo keď je veľká vrstva bahna, ten rolník tam nesedí tak pekne, jak by mal a
Ja rody mám rád, ale skôr na také tvrdšie podklady. Tvrdšie bahno, pieskové alebo štrk a tak. Tam je onírik úplná bomba. Alebo keď tak už spraví onírik zo šnúrky, ešte tým spôsobom. Ale predsa len to, ten vlasec by mal by byť taký poddajnejší v tom bahne, aby to tak lepšie kopírovalo. Keď sa to zabojí do toho bahna, jak to bude z neho vychádzať, tak pekne, aby to bolo vlastne na tom dne uložené. Ten fluorokarbon pevný nám spraví taký oblúčik a to by nemuselo byť dobre. Takže 16 popku tú morušu k tomu krmeniu s morušou. A to by mohlo byť proste také vodítko ďalej, že čo bude nasledovať, či príde záber, od akej príde záber a ďalšie. To už sa odvíja podľa situácie, ktorá nastane. Toto je ten základ, ktorý by som ja držal a to, čo by sa odohrávalo ďalej, by som proste len prispôsobil. To už v tom pokračovať teraz nebudem s vami, to proste si možno rozoberieme inokedy, že proste ako sa reaguje, keď sa napríklad tam nasťahujú, ja neviem, pleskáče veľa, biela ryba, tak to už potom sa rieši selekciou a použitím iných nadväzcov, iných háčikov, väčších napríklad potom, väčších gúl, nie tak vymoňaných a blablabla. To je už na ďalšiu kapitolu. A pokračujeme s tým krmením. Veľa ľudí sa ma pýta často, či krmím masívne. Ako veľa krmenia, či používam. Ja nepoužívam veľa krmenia. Nemám to celkovo rád, ale samozrejme veľmi záleží na tom, že na akom relievi sa nachádzame. Napríklad naposledy, keď som bol v októbri, aj v novembri na Veľkom Dunaji, tak proste tam musíte moc krmiť. Tam sa nedá, že zakrmíte za deň s 2 kilami buď pelied alebo rys. To je nereálne. Lebo tá rieka, proste tam tie veľké prúdy, všetko, to sa nedá porovnať s nejakými stojákmi, s štrkoviskami a podobne. To je proste niečo úplne iné. Napríklad si vysvetlíme na tomto Dunaji, ja keď som krmil, to som poviem, že zo začiatku som sa pýtal chalanov, že nech mi poradia vlastne, akým spôsobom tam krmiť. Lebo nechcel som, nechcel som robiť hlúposti a na tomto sa učiť, lebo predsa len sú to veľké peniaze, aj to krmenie, aj všetko okolo toho. Tak som si nechal poradiť, chalani povedali, že kľudne aj 40-50 metrov nad lovným miestom môžem zakrmiť. Samozrejme, záleží na tom, aká je hĺbka vody, lebo tam 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 metrová hĺbka proste a vy musíte vždycky zohľadniť to, že napríklad tu mám miesto, kde chcem vyvážať. Ja mám vodu 10 metrov, prúd je silný. Ja keby som zakrmil sem, dokiaľ by tá bojliska padla v tom prúde, tak by skončila niekde podstatne ďalej. Ja by som mal túto montáž a všetko krmenie by som mal 30, 40, 50 metrov za tým. Takže vždycky musíme zohľadňovať to miesto, prúd a výšku hladiny vody. Samozrejme, koľkokrát tento prúd sa aj mení, lebo oni pustia nejakú hradzu otvoria alebo niečo, proste zvýši sa prietok, takže tým pádom musím ísť ďalej. Je potom menší pretok, musím ísť bližšie. Raz krmím 40 metrov nad miestom, raz krmím 20 metrov nad miestom, raz vznikne také, že skoro v podstate neprúdi voda, tak doslovne aj 5 metrov stačí voda kedy. To je individuálne, preto vždycky treba nad tým premýšľať, hlavne na týchto vodách, že kde a akým spôsobom krmiť a samozrejme aj čo krmiť, lebo ja používam napríklad na Dunaji som používal karba 20 a 24 predmočené. Samozrejme, tá guľa je ťažšia, keď je už predmočená, takže padá aj rýchlejšie. Lenže používal som aj pelety, halibut, klasické, ktoré aj svojím tvarom, aj svojou váhou sú už neporovnateľne iné ako tie predmočené boilies, tak tým pádom som ich musel hádzať ďalej, lebo oni padali pomenšie na to dno, ako tie predmočené 24-ky, tie išli rýchlejšie po dnu. Takže aj v tom bol rozdiel, že kde to hodím, aj na to som si dával pozor. Takže na tieto veci treba myslieť pri všetkých rybačkách v podstate. To je aj na váhu, na nitre, na tých rýchlejších tečúcich úsekoch a podobné. Napríklad na Malom Dunaji tam to nie je moc potrebné riešiť. Povedzme, tam sa chytáva koľkokrát pod nohami. Ten prietok je tam slabý na veľa miesta.
Takže tam sa to rieši v otázke pár metrov, ale pri tom veľkom Dunaji tam to bolo fakt akože externé a tam som sa musel fakt prispôsobovať tým podmienkam, každú chvíľu inak. Na stojákoch napríklad, ohľadne tohto, tiež si treba dávať pozor, na to veľa ľudí ani nemyslí. Si zoberte, že máte nejakú lavicu, potom ide dolu hrana a nejaká jama. Vy si vyveziete alebo nahodíte sem hore, dajme tomu, čiže nahodíme, ako keby sme boli na tom štrkovisku. Odtiaľ to nahadzujeme hore na túto platňu. Potom zoberiem spomba a hádžem krmím. Ja s tým spombom napríklad meter, 2 metre pred to moje miesto, pred tú hranu, kde mám položenú montáž, budem krmiť, hádzať, skoberov a podobne. Guličky mi budú padať a všetky budú o 2 metre nižšie v tej jame niekde a ja budem mať montáž hore na tej lavici. Aj na toto myslíte vlastne, že vám potom to krmenie môže bez problémov zniesť vlastne dolu, do tých jam a vy tam zbytočne v podstate nakrmíte ryby, ktoré sú tu možno, viete, vy tam nemáte montáž a vy ich čakáte hore a pritom tam máte tri guličky. Takže aj na toto treba myslieť, že vlastne to členíte dno. Na niektorých štrkoviskách a podobne sú tieto hrany extrémne. V Komiaticiach napríklad tam na vzdialenosti 10 metrov dokážete 100 metrovej vody klesnúť do 10 metrovej vody, proste tam veľká hrana. A toto je ten prípad s tým krmením fakt, že vy budete mať možno montáž hore a budete krmiť ryby, ktoré sú dole. Nechtiac. Takže aj na to treba myslieť samozrejme, že tú presnosť toho krmenia je aj v týchto prípadoch samozrejme dobre myslieť na to. Samozrejme, keď sme na balatone, tak to môžete hádzať, kde ste, proste tam je to. Tam na takéto veci netreba ani mysleť, ale sú prípady, kedy treba. A aby som nezabudol ešte na ďalšie veľmi také obľúbené, aj moje voľakedy obľúbené krmenie alebo spôsob lovu pomocou krmítka a PVAčka. Krmítko ja používam často v takých prípadoch, keď chcem nahodiť ďaleko, moc veľkú vzdialenosť, ale s pomocou PVAčka na montáži proste ja nedokážem hodiť také veľké diaľky. Ja sa priznám úprimne, nie som človek, ktorý dokáže fakt tie bomby hádzať, ako niektorí 150 metrov a podobné. Nie som na to, nie že stávaný, ale nemám tú techniku, proste mi to nejde, neviem prečo. Takže ja v týchto prípadoch zvyknem používať krmítko, metod krmítko 100 gramové, do toho peletky rozmočené, krátky nadväzec, 20 gulička a úplne mal som na to krásne ryby, dokonca aj v takých, na takých rybačkách, že v decembri úplne ľadové vody a podobné. Darilo sa mi aj týmto spôsobom odchytávať ryby, keď som išiel na tie krátke rybačky. Potom použitie PVAčka, to je troška obmedzujúce pri tých dlhých hodoch, predsa len nemá to dobrú aerodynamiku, keď to letí, to PVAčko, takže nehádže sa s tým moc ideálne na veľké vzdialenosti. Ale takisto rád používam PVA pančušky, aj šnúrky alebo tie pásiky, aj vrecká sú dokonca, s tými moc nemám skúsenosť, to mi príde také moc pracné, a nasýpať to tam a čo ja viem, čo baliť a môže to fungovať, akože super, nemám skúsenosť, neporadím, neviem, ale pančušky akože rád používam, rozdelím do nich, bojli sú také isté, ako má pod háčikom a koľkokrát, super, to pomáha k tým rýchlejším záberom. Často to používam na tých krátkych rybačkách, keď chceme spraviť tú atraktivitu, že aby som tam tú rybu proste prilákal čo najrýchlejšie na to moje miesto a aby si tú moju nástavu čo najrýchlejšie všimla. Samozrejme sa to dá používať aj na dlhých rybačkách. Dám si do tej pančušky 4-5 bojlisov proste celých nerozdrvených a takisto hneď zatraktívnim tú konkrétnu guličku, ktorú mám. Často sa používa napríklad PVAčko na to, keď máme veľkú vrstvu jemného bahna, aby pri nahodení nám vlastne to olovko nepadlo moc hlboko do toho bahna a vlastne naša montáž sa môže celá skúvať alebo dokonca, že môže trčať len kúsok alebo tak. Tak vlastne toto PVAčko, ktoré dám na montáž, vlastne brzdí a spomaluje to olovko, ktoré sa potom nezapichne tak hlboko do toho bahna a vlastne to PVAčko ho zbrzdí. A tým pádom vlastne zostane väčšia časť toho nadväzca pekne nad tým bahnom. Takže aj na toto sa zvykne PVAčko používať. Nemá koľkokrát len ako funkciu toho krmenia, ale ešte aj funkciu takto zlepšenia vlastne a prezentácie tej nástavy.
týchto druhov a spôsobov krmenia je strašne veľa. Bolo by to nadlho, keby som vám to chcel fakt vysvetliť, ako na také rieke, ako na také rieke, ako na vodnej nádrži Kráľova, ako by som krmil na Balatone, ako by som krmil, ja neviem, na súkromnom štrekovisku, na pretekoch. To všetko sú taktiky, to sú proste stále veľa spôsobov, ktoré sa rybár, nie že musí, ale mal by, alebo je dobre, keby sa rybár naučil vlastne a vedel zúročiť potom na týchto svojich rybačkách tieto poznatky. Je to veľmi dobre ovládať. A samozrejme učiť sa na vlastných skúsenostiach. To je to, ja vám tu môžem koľkokrát rozprávať kadečo. Keď vy prídete na nejaké štrkovisko, ktoré má svoje špecifické veci proste a vy musíte sami premýšľať a vymýšľať, ako by ste to spravili najlepšie, aby ste docielili tie zábery a aby ste mali vlastne úspešnú rybačku. Ja vám týmto chcem len pomôcť, dať také vodítko, nejakú myšlienku, ktorá vám v tom môže pomôcť a vlastne bude to slúžiť ako taká rada na začiatok. To už je na vás, ako si to vy vyšperkujete vlastne. Takže takýmto spôsobom som sa snažil to krmenie vám priblížiť. Možno do budúcna to spravíme tak, že to rozdelím na nejaké časti a čo viem, na ďalšej budúcej časti si vysvetlíme, ako by som presne krmil na vodnej nádrži Kráľova, kde by som to pokladal, do akých hĺbok a podobné. Toto video by muselo mať asi 5 hodín, aby som vám to vysvetlil tak, ako by som si to ja predstavoval, ale proste nebudeme to točiť na také veľké minutáže, do tej hodinky to bude stačiť. Tak a blížime sa ku koncu tohto videa. Ja vám ďakujem za sledovanie. Dúfam, že video sa vám páčilo. Ako som hovoril na začiatku, budete mať nejakú otázku alebo aj konkrétnu na nejakú vodu alebo niečo také, kľudne to napíšte pod toto video. Ono to bude vlastne slúžiť na to, že keď si niekto pozrie toto video a tiež mu tam bude niečo chýbať, čo by sa chcel dozvedieť, tak sa pozrie dolu do týchto komentárov a možno tam bude zodpovedaná jeho otázka, ktorá konkrétne v tomto videu nebola. Takže ja to chcem tak, že v podstate tie komentáre pod tým videom nám pomôžu v tom, aby sme rozvinuli toto video, ktoré som vám vlastne teraz natočil. Takže to bude taká pomôcka. Takže kľudne píšte do týchto komentárov, ja si nájdem určite čas na to a budem sa snažiť vám odpísať. Ako veľmi veľa ľudí určite vie, že ja sa snažím odpisovať na Facebooku, na Instagrame a takisto aj na YouTube pri videách. Vždycky si nájdem čas na to, proste je to už niekedy naozaj veľmi ťažké, lebo ten mobil, proste to je 20 hodín v podstate, skoro každý deň to obsluhujem a snažím sa každému vyhovieť a poradiť. Je to niekedy veľa a toto je aj vlastne dôvod toho, prečo takéto video aj točím, aj tie predtým, ktoré som točil ako recenzie a podobné, lebo ja tieto videá aj používam pre ďalších ľudí, ktorí prídu s podobnými otázkami, ako sa nachádzajú v tomto videu vlastne a ja pekne len prepošlem vlastne link na toto video a ten človek, ktorý chcel vedieť určitú vec, sa dozvie týmto spôsobom a tým pádom si aj ja vlastne uľahčujem tú prácu alebo to poradenstvo tým ľuďom. Lebo ja sa snažím o to, aby z rybárov vyrastali slušní a poctiví rybári. Nechcem proste, aby to išlo tým zlým smerom. Chcem, aby to išlo tým smerom, aby sme mali proste z toho radosť, aby sme si užívali tie momenty v prírode a všetko, čo k tomu patrí. Ja si to neviem vynáhradiť ničím iným. Proste ja tú prírodu milujem a všetko a chcem, aby aj ďalším ľuďom vlastne bolo dožičené a také tie pekné zážitky od vody, ako mávame aj my so Slavkou. Takže ukončíme tento diel. Týmto vám ďakujem za sledovanie, budem vám vďačný za každý odber nášho kanálu, za like, za komentár, za všetky reakcie a ďakujem vám ešte raz za sledovanie a prajem vám všetko dobré pri vode a dúfam, že stretneme sa pri ďalšom dieli.